Poďte si s nami zahrať hru. Edukačná úloha s abecedou trocha inak. Kde je? Z krabičky s edukačnými kartičkami abeceda si dieťa vyberie kartičku so svojou obľúbenou ilustráciou. V našom prípade je to kartička s písmenom O ako opica. Dospelý túto kartičku umiestni do priestoru, ale tak, aby ju dieťa videlo a opýta sa: Kde je tvoja obľúbená kartička? A dieťa odpovedá: Kartička je na stoličke, na parapete, pod televízorom a tak ďalej. Táto edukačná úloha je zameraná na priestorové vnímanie. Trénovanie priestorovej orientácie napomáha predchádzať ťažkostiam pri pravo-ľavej orientácii, pri slabej orientácii v texte, zároveň slúži k precvičovaniu predložiek a slovných druhov, ktoré označujú umiestnenie predmetu v priestore. Na, za, pod, pred, vedľa, vzadu a tak ďalej.